Presúvame sa do poradne, kde dnes ambuluje pán doktor Převlodský, ktorý je zahltený vašimi otázkami. Čiže my môžeme teraz tak možno na úvod zovšeobecniť, že asi neexistuje človek, ktorého by občas nebolievala chrbtica alebo nebolieval chrbát, ale nemusí vždy ísť o plátničky. Pán doktor, je veľká skupina mailov, ktoré sa týkajú tej bolesti, ktorú sme spomínali, a pýtajú sa ľudia, že či je adekvátna, či je v poriadku, ak im tá bolesť z chrbtice vystreluje do končatín, do horných alebo teda do dolných. No, to už je klasickým príznakom toho, že tá platnička je povysunutá na jednu alebo na druhú stranu, či už v krčnej oblasti alebo v driekovej oblasti. A tie bolesti naozaj potom sú tak, ako ste povedali, vystrelujúce a treba to riešiť, lebo obmedzuje to aj to diskomfort pre človeka. A ďalší krok, totiž to tá bolesť, to je prvý krok, aj ďalší krok môže byť taký, či zhoršenie stavu, že dostaví sa k tomu aj motorická obrna. To znamená, že ten človek nebude môcť isté pohyby robiť v závislosti od lokalizácií s nohami, s končatinami. Áno, a my sme spomínali teda tú lokalizáciu, takú tú základnú, že buď sú platničky poškodené v tej krčnej časti alebo v tej driekovej. Môžeme uvažovať aj o nejakých častejších výskytoch? Áno, v tej driekovej oblasti dané fyziológiou to, že najčastejšie lokalizácie medzi posledným driekovým stavcom a krížovou kosťou alebo tom priestore vyššie nad tým. V krčnej oblasti je to zase dané tiež fyziológiou, tým, že hrudná chrbtica je pevnejšia a má lepší svalový korset a sú aj rebra, ktoré nám držia tú chrbticu viac pokope, dalo by sa povedať. To znamená, že v tej dolnej časti C5, C6 v tom priestore, čiže medzi 5. a 6. krčným stavcom alebo medzi 6. a 7. krčným stavcom, a tam sú tie bolesti najčastejšie, ktoré vystreľujú nám potom do rúk. Áno. My sme spomínali, že teda cvičiť, byť zodpovedný sami voči sebe, starať sa o seba, ale píšu nám aj aktívni športovci, ktorí majú problém s platničkami. Tak čo, nejaká zlatá stredná cesta, pán doktor? No, treba presne tak ste povedali, zlatú strednú cestu. Nemôže sa preťažovať chrbtica. Keď sa chrbtica bude neadekvátne preťažovať, to znamená, keď niekto chce rýchlo nabrať svalovú hmotu a bude užívať nejaké prípravky, ktoré mu to spôsobia, môže si poškodiť chrbticu, je to možné. Bohužiaľ, ten organizmus cvičiť v poriadku, netreba to nikdy preháňať. Ďalšie zaujímavé otázky sa týkali práve aj toho časového úseku možno tej bolesti. Teda ráno asi človek je naozaj taký ako keby polámaný, kým sa rozhýbe, ale že teda bolieva ich chrbtica aj v pokojovom režime, napríklad počas noci, alebo teda keď naozaj ho nezaťažujú. Je to opäť symptóm, ktorý súvisí s touto diagnózou? Áno, môže byť bolesti teda kľudové, pokiaľ pacient drží na chrbte. Áno, môže byť vtedy práve tie bolesti, a keď sa niekto začne hýbať, tak tie bolesti ustúpia. Samozrejme aj to je to možné. A častejšie je prípad, že pri pohybe, pri zaťažení dochádza k vzniku bolesti. A ráno, a hľadom toho, že ráno, skôr sa k tomu pripája ešte artroza facetových kĺbov, to sú také malé kĺbiky, ktoré držia na chrbticu pokope, a keď je artroza, vtedy naozaj sú klasické artrotické bolesti. Tie štartovacie ráno, kým sa rozhýbeme, boli viac, potom prestane troška menej. To znamená, že je tam určite aj akási súčinnosť s inými diagnózami alebo ochoreniami, ale tiež chrbtice, napríklad táto artróza, ale čo taká skolióza môže mať vplyv, alebo... Skolióza, áno, samozrejme, neadekvátne zaťažuje jednotlivé platničky. To už skolióza, ešte taká, by som povedal, maligná skolióza má tendenciu zaťažovať viac a viac chrbticu. Čiže v priebehu života každého človeka, ktorý má problémy s tou skoliózou, najmä nejakou veľmi teda významnou, veľmi výraznou skoliózou, potom tie platničky trpia oveľa viac. Pokiaľ človek je mladý, organizmus je schopný kompenzovať. Čím je starší, tým je to horšie. Je občas na vine aj genetika? Posledná otázka, krátka odpoveď, áno. Bohužiaľ, ale so všetkým, takže stiažnosti na rodičov, ale samozrejme nedá sa vyhovárať na genetiku. Presne. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, pán doktor. Samozrejme ešte prichádzajú ďalšie mailové otázky, ale my sme z tých, ktoré prišli doposiaľ, sa rozhodli odmeniť dve diváčky. Konkrétne kozmetický balíček od nás získava pani Emilia Svitková Komenského 4 Kysucké Nové Mesto a knihu plus parfumy pani Judita Bočíková, škaredo som si to napísala, ešte, že vás tu mám. Hucin 148 Revúca, blahoželáme. Nezabúdajte samozrejme využívať aj našu facebookovú stránku, kde očakávame opäť nových priateľov. Ale v tejto chvíli sa posúvame ďalej, nech sa páči.
Ja u nás vítam Renátku Katičovú. Vítajte v Dámskom Dobrý klube. deň, prajem. Dobrý deň. Pani Katičová nám dnes povie a upozorní nás na to, čo by sme si mali všimnúť